6 je to spôsobom hlasovanie. Program však nemôžete, program sa nemení tak dohodou. Ale by to bol schválený. Nie, bolo schválené, ja som to sem pochopil ja, ten môj problém ste pochopili ja. Tak to bol schválený program. Nie, to je v poriadku, to bola moja chyba, rozhodujem sa. Čiže ideme k bodu číslo 6 a riešime čiže začneme návrhu rozpočtu kultúrno-informačného centra. Prosím vás, ľudíte sa. Čiže prosím, keď máme predstaviteľ kultúrno-informačného centra, aby nám prednesli svoj návrh. Riaditeľka našich ospravedlnila, ona tu nie je. Ale mala posledne zmysle sa seba. Dobre, ja prednesiem dôvodovú správu, ako mi bola predložená od pani riaditeľky. Čiže pani riaditeľka kultúrno-informačného centra Veľký Šarík žiada o schválenie návrhu finančného programového rozpočtu na roky 2015-2017. Navýšenie rozpočtu na rok 2015 oproti minulému roku žiada z dôvodu navýšenia pri presune určitého množstva kultúrnych akcií z mesta Veľký Šarík na kultúrne informačné centrum v sume 6118 eur a 7 centov. Navýšenie v súlade s poriadkom odmeňovania zákon číslo 553 z roku 2003 zbierky o odmeňovaní niektorých zamestnancov pri výkone prác vo verejnom záujme a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskôrších predpisov pri doplácaní mesačného funkčného platu za predchádzajúce roky v sume 2431 eur s odvodmi 864 eur. Navýšenie rozpočtu pri navýšení výdaja mesačníka Veľkošaríčan pre distribúciu zdarma do každej poštovej schránky z pôvodnej sumy 1800 eur schválenej poslancami 1.7.2014 na sumu 3000 eur. Takže poprosím znova, v tomto prípade zase v prvej rade som poprosil o stanovisko finančnej komisie, ktorá tento materiál prerokovala u Kicku. Takže môžem prečítať stanovisko finančnej komisie, pretože pán Demeter mal povedať, Nech sa páči. Zástupcu jeho, pretože tým je... Nech sa páči. Komisia finančná Stály Majcov a Škodová odporúča schváliť návrh programového rozpočtu s tou pripomienkou, aby sa zvýšilo získavanie grantov vo väčšej miere. Hlasovali 4 za, 1 sa zdržal. Prosím, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Nikto sa nehlasí. Končím rozpravu. Zastupcovia povedať, či im to bude stačiť takto. Ale keď ste to spracovali, tak zrejme asi áno. Áno. Nech sa páči, pán konzulárny kontrolór. Ja mám takú procedurálnu k tomu návrhu na uznesenie, to znamená, že rozpočet sa schvaľuje len na ten aktuálny rok, to znamená na rok 2015 a na roky 2016 a 2017 sa zoberieme na vedomie. Čiže navrhol by som takto tie uznesenie. Poprosím návrhovú komisiu, aby si popravila návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo Veľký Šarík schvaľuje návrh programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017. To isté sa bude týkať potom vlastne všetkých organizácií, ale vlastne aj mesta, ale u mesta ešte bude troška ešte zložitejšie. Dobre, takže prosím pána predsedu návrhovej komisie, aby nám prednesol oficiálny návrh. No, to spraví. A už predstavá sa zapýtať, chceš niekto spraviť? Už som skončil. Takže že no, to je v poriadku. Čiže rozprávu sme skončili, takže poprosím návrh uznesenia. Návrh uznesenia znie. Mestské zastupiteľstvo Veľký Šarík schváľuje návrh programového rozpočtu na roky 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017.
Nie roky, ale rok. Rok 2016. Na toľko roky. Dobre, prosím, dávam hlasovať. Máš niekto také pripomienky k tomu návrhu uznesenia? Pokiaľ ne, dávam hlasovať. Kto súhlasí takto návrhu uznesenia? Dobre. Čiže 8, proti, 1 je proti. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Dobre, ďalšia v poradí je základná škola. Poprosím zástupcu základnej školy, aby uvedol materiál. Základná škola predkladá návrh rozpočtu štátnej zmeny, ako ste ho obdržali, čiže sú tam bežné výdavky vo výške 871 177 a kapitálový rozpočet 11 000 na originálne konferencie pre školskú jedáleniu na nášho konvertovania. Poprosím znova komisiu o stanovisko. Komisia finančná správy Majetku a Škodova odporúča predložiť požiadavku základnej školy, to je vyčísliť predpokladané náklady na jednotlivé investície, telocvičňa, sanácia základov, dokončenie priestorov na poschodí telocvične, oprava strechy telocvične a zateplenie. Na kapitálové výdavky komisii výstavby, aby spracovali prepočet a následne zakomponovať do kapitálových výdavkov miesta. Dokončenie prechodovej chodby, prehodnotiť nutnosť tejto investície. Pretože odporúčame mestského zastupiteľstvu vyčleniť v rozpočte finančné prostriedky s dôrazom na sanáciu základu telocvične a dokončenia aspoň časti priestorov na poschodí telocvične. Hlasovanie 4 zo 4 členov boli za. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Kto má otázky alebo nejaké pripomienky? No neviem, my ako základná škola, či budeme vedieť vyčísliť tie náklady, že mesto pán Došenie alebo niekto sa tomu viac rozumie a my... Samozrejme, ja si pomôžem. Ja si pomôžeme, ale musíte vyšpecifikovať. Tieto výdavky ako nie sú v tom rozpočte. Myslím, že tu bolo aj určenie, že na komisii výstavbu by to išlo, takže týmto smerom. Nebolo to návaz, myslím. Ale teda aj v spolupráci. Samozrejme, musíte prvý vyšpecifikovať a potom môžeme počítať ďalej. No. Tak ešte niekto do rozpravy? Bola požiadavka na výmenu tých madracov a senáte, kde sa hrnú na to rozpočtu, či nie? To je si Dobre, ďakujem. Končím rozprávu k tomu dovodu. Nechám, poprosím o prednesenie návrhu uznesenia. Ja som opraviť to verifickú. Áno, je tam duch, ako bolo to prvé. Zastupiteľstvo vo konferencii schvaľuje návrh programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016 a 2017. Ďakujem. Dávam hlasovať o tomto návrhu uznesenia. My ešte nedáme hlasovať oficiálne, prišiel pán Demeter, takže ho vítam jednak tam zmenil počet hlasujúcich, tak aby komisia má do toho vedľa patrnosti. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby takto návrh uznesenia bolo prijaté. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? 1. Ďalší v poradí je materská školka, čiže prosím pani riaditeľku, aby prednesla alebo uviedla svoj materiál. Na predpokladaný rozpočet uviedli, že 285 097 dostaneme z originálnych plus tie kapitálové výdavky 15 000, by sme to prosili presunúť na originály, aby sme mohli zabezpečiť chod materskej školy aj keď netreba vymieňať tie ležadlá matrace. Budú u nich zarevidované do rozpočtu. Stanovať všetci takýto. Ďakujem, poprosím stanovisko. Komisia finančná správy Majetku a Škodova odporúča opraviť návrh rozpočtu na rok 2015 vlastné príjmy na 16 000 eur a preklasifikovať kapitálové výdavky na bežné výdavky v sume 15 555 eur. To znamená,
minus 298 tisíc, pardon, nie minus, ale 298 652 eur. Vlastné príjmy 16 tisíc eur. Celkový rozpočet sa opraví na 314 652 eur. Hlasovanie 4 zo 4 členov boli za. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Nikto? Takže nechám hlasovať. Poprosím o návrh uznesenia. Tie sumy sú tam služné ako v rozpočte, takže keď si môžete, tak hlavne tá suma od koncova návrh na rok 2015 je, ešte raz opakujem, 314 652 eur. Vlastne príjmy sú 16 tisíc a originálne kompetencie 298 652. Tak? Áno. Mestské zastupiteľstvo vo Veľkom Šariši schváľuje návrh programového rozpočtu pre materskú školu na rok 2015 v sume spolu 314 625 652 eur a na rok 2016 ktoré je na vedomie. Ďakujem. Má niekto nejaké doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kto je za to, aby teda tento návrh uznesenia bol prijatý, nech vyhne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Základná umelecká škola. Je tu pán riaditeľ? Nie je prítomný. Čiže dohodovú správu prenesiem ja. Základná umelecká škola ako rozpočtová organizácia predkladá na schválenie vyrovnaný rozpočet na roky 2015 až 2017 v zmysle zákona 523. Návrh rozpočtu je zostavený na základe predpokladaných požiadaviek a predpočítaných podľa aktuálnych koeficientov pre rok 2015. Uvedený návrh bol predbežne prekonzultovaný s ekonomickým oddelením mesta Veľký Šariš. Poprosím znova stanovisko. Návrh programového rozpočtu služb Komisia finančná správa Majetková Škodová odporúča schváliť návrh programového rozpočtu, ako bol predložený na mestské zastupiteľstvo. Hlasovanie 4 z 4 členov za. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ niekto nemá nič, končím rozprávu, nechám hlasovať, alebo ten návrh, požiadam návrh uznesenia. Zastupiteľstvo v Veľkom Šariši schváľuje návrh finančného a programového rozpočtu základnej umeleckiej školy na rok 2015 a berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2016. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za, aby takto prijaté navrhnuté uznesenie bolo prijaté, nech vyhne ruku. Jednohlasne. Ďalší poradí sú technické služby mesta Veľký Šariš, prosím riaditeľa, aby uviedol materiál. Čo sa týka technických služieb mesta Veľký Šariš a programového rozpočtu, tak technické služby žiadajú od mesta ako príspevok na plnenie hlavnej činnosti pre mesto vo výške 174 200 eur, tak ako to bolo v roku 2014. Návrh na ďalšie roky 2016-2017 tej istej výšky. Čo sa týka finančného rozpočtu z komerčnej podnikateľskej činnosti, máte návrh, ale malo by dojsť k zmene aj na dnešnom zastupiteľstve a tým spôsobom, že lesy by mali prejsť do správy mestskej Sroši. Takže tam bude zmena, čo sa týka podnikateľskej činnosti. Aj v príjmovej, aj vo výdavkovej. Prosím stanovisko komisie.
Komisia finančná správy majetku a škodová odporúča schváliť takto predložený návrh rozpočtu. Zároveň odporúča po presune časti podnikateľskej činnosti na mestský podnik SRO prehodnotiť finančný rozpočet. Hlasovanie, hlavná činnosť za 5 z 5 členov, podnikateľská činnosť za 5 z 5 členov. Ďakujem. Otváram rozpravu. Sa páči. Chcem sa opýtať, či sú potom technické služby schopné prežiť rok 2015 aj po výpadku týchto príjmov. Budeme mať nejaké peniaze. Dojde k úprave tej dvojky, hej, komunikateľskej činnosti. No tak fakticky neviem, že či pán poslanec sa pýta na hlavnú, ale na podnikateľskú činnosť, či na podnikateľskú činnosť. Hovorím, že väčšina príjmu išla prejavať, takže ostatné činnosti, kvázi podnikateľské, neprinášali príjem. No, budeme vykonávať činnosti, na ktoré si v rámci našich možností to budeme aj trošku zmeníme. Prosím ďalšie. Nikto? Takže končím rozpravu. Prosím návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo Vojkom Šariši schválilo návrh finančného programového rozpočtu na rok 2015 a berie na vedomie návrh na zmeny v rozpočte do programového rozpočtu na roky 2016-2017 po zapracovaní. Mohol? Tak. Si teraz ešte nie. Zatiaľ nie sú ešte tie zmeny zrealizované, čiže následne sa to... Čiže zatiaľ nie, tak ako je. Zatiaľ berie na vedomie. Berie na vedomie roku 2006. Dobre, ďakujem. Sú ešte nejaké pripomienky k návrhu rozpočtu a návrhu uznesenia? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, kto je za, aby to uznesenie bolo v takomto znení, nech vyhne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Takže tým sme prešli vlastne všetky zložky Šariša, čiže v ďalšom sa vraciame k pôvodnému programu, ako sme mali, to znamená bodu Myčka sme mali už, čiže 9. Nie, to je to v poriadku, už úplne, áno. Tak to bolo súhlasené po program. Čiže prosím pána kontrolora, aby sa ujal slova. Ďakujem. Jedna z ďalších úloh, ktoré má hlavný kontrolor, vlastne je predložiť vždy po ukončení kontroly správu o výsledkoch kontroly na najvyššie mestské zastupiteľstvo a predkladá nám teda správy o výsledkoch kontroly od posledného riadneho zastupiteľstva, teda od 6. novembra, čiže z kontrol, ktoré boli ukončené po tomto termíne. Prvá kontrola sa týkala splnenia prijatých opatrení na odstránenie zistených nedostatkov v príspevkovej organizácii technickej služby mesta Veľký Šariš. V roku 2013 som sa vykonal kontrolu, ktorá bola zakončená správou, boli tam zistené nedostatky. Technické služby prijali 12 opatrení a požiadal som teda o doplnenie týchto opatrení. Spolu bolo prijatých 22 opatrení. Na stranách číslo 1, 2 a 3 vám uvádzam vlastne, aký je stav plnenia týchto opatrení. To znamená, niektoré boli splnené, niektoré boli čiastočne, niektoré neboli splnené. A súčasne boli zistené aj nové kontrolné zistenia, pretože tá kontrola sa vlastne bola urobená na vzorke tých vybraných skladov. Objavili sa aj nové nedostatky,
To znamená pri operátorských faktúrach, pri dokladoch o pôvode dreva, záznamu o prevádzke vozidla, pri prevádzkých faktúrach a tak ďalej. Ja prejdem všetky tieto kontroly, potom budete mať otázky, tak sa môžete pýtať. Druhá kontrola sa týkala splnenia prijatých opatrení na odstránenie zistených nedostatkov na mestskom úrade pri kontrolách za prvý polrok roka 2014. Jednalo sa o 5 kontrol, 5 správ. Prvá správa sa týkala kontroly príjmu z prenajmu pozemkov. Tu bolo prijatých 7 opatrení, vlastne všetky boli splnené. Druhá kontrola sa týkala kontroly príjmu z prenajmu nebytových priestorov. Bolo tu prijatých 5 opatrení. Problém je pri plnení opatrenia, ktoré sa týka vlastne budovy tzv. Tej starej školy. Tam sú problémy jednak zmluvného vzťahu s niektorými subjektmi a respektíve s uzneseniami. Tretia kontrola bola kontrola, ktorá sa týkala zúčtovania PHM. K tejto kontrole vlastne bolo zase prijatých 5 opatrení. Niektoré sú splnené, niektoré nie sú, niektoré nedostatky sa opakujú. Štvrtá kontrola, kontrola výberu dane z nehnuteľnosti právnických osôb za rok 2013. Tam boli takisto nedostatky, bolo prijatých 6 opatrení. 4 opatrenia boli splnené, bolo vylúbený rozdiel v základe dane za poschodia, ktoré neboli vlastne vylúbené a 2 opatrenia sa ešte nedajú vyhodnotiť, pretože dajú sa vyhodnotiť, až keď budú vystavené nové rozhodnutia na daní z nehnuteľnosti. 5. správa sa týkala kontroly postupu verejného obstarávania pri zadávaní zákazky podľa paragrafu 9 odsek 9. Tu boli vlastne tiež prijaté 3 opatrenia. To často sa tu stretávame s tým opatrením, ktoré je na strane 9 číslo 1, to znamená, máme schválené uznesenie, kde je vlastne schválený postup pri verejnom obstarávaní, či pri sume na 1000 eur má byť prítomný hlavný kontrolór a pri sume na 3000 eur, to sa myslí bez DPH, sú prítomní hlavný kontrolór a traja poslanci. Nie pri všetkých uzneseniach, nie pri všetkých zadaných zákazkách sa toto uznesenie uvádzam niektoré. Takisto potom je tu rozpor s smernicou primátora. Dobre, tretia kontrola, strana 10. Toto kontrola dodržiavania uplatňovania zákona 211 z roku 2000 o slobodnom prístupe k informáciám. Tá vlastne sa skladá z 2 častí. Prvá časť je povinné zverejňovanie a druhá časť sa týka vlastne sprístupňovania informácií na žiadosť. V prvej časti mesto v zmysle zákona musí zverejniť niektoré informácie na svojom webovom sídle. To znamená, niektoré boli zverejnené, niektoré sa v priebehu kontroly zverejnili. Zostalo tam ešte vlastne zverejniť postup, ktorý musí vlastne povinná osoba dodržať pri vybavovaní všetkých žiadostí, návrhov a iných podaní. Ďalej mesto má niekedy problémy pri zverejňovaní objednávok s lehotami, nezverejňuje ich v tých lehotách, ako to má, a niektoré nedostatky sú aj pri zverejňovaní faktúr aj objednávok. Chýbajú tam niektoré body, ktoré tu uvádzam, hlavne odvolávky na zmluvu, na objednávku. Taktiež jedenkrát som našiel, vlastne bola neskôr zverejnená zmluva. Dokonca aj pri tých technických službách tam uvádzam, boli tam zmluvy, ktoré neboli zverejnené v zmysle zákona. A druhá časť sa venovala sprístupňovaniu informácií na žiadosť. Za rok 2014 bolo zaevidovaných 26 žiadostí. Z 26 zaevidovaných žiadostí sa v spise chybol spis k 5 žiadostiam, čiže ani som ich nevedel posúdiť. Ja som žiadal a nedostal som. Lehota odpoveď 8 pracovných dní nebola dodržaná v 2 prípadoch. Jedna žiadosť bola postupená po lehote. Na väčšine žiadosti chýbala v zmysle internej smernice podpis primátora na rozhodnutí s zápisom v spise. Pri jednej žiadosti nebol vydaný pravdivý údaj. A jedna v podstate sú to aj vidím tu pani, ktorá vlastne ma navštívila v závere roka a upozorníme vlastne na nesprávne
nesprávny sadzovník, ktorý máme vlastne za sprístupňovanie informácií a ja som si to potom overoval ako hneď večer a pozeral som po internete, ako majú iní a proste urobil som zo svojho pohľadu nejaké zistenia. Skutočne musím dať za pravdu tým občanom, ktorí sa vlastne sťažovali, že to nie je v poriadku. Máme vyššie tie náklady, ako je bežné. Poviem, tie náklady v mestách, obciach, neviem prečo, ale sú všade vyššie. Proste mesta, obce si počítajú vyššie tie náklady za sprístupňovanie tých informácií, proste asi majú menej peniaze, alebo nedržali zákon, to už neviem, alebo majú staré pokietky, ja neviem, ale je to tak. Určite doporučujem, to znamená zrušiť staré uznesenia, kde je ten sadzovník prijatý a prijať vlastne smernici, už len primátorom, to netreba cez mestské zastupiteľstvo, to znamená nový cenník za zverejňovanie informácií, ako sa patrí, aby to nebolo rozpore s vyhláškou. Posledná kontrola, či táto kontrola už bola schválená kontrolnou činnosti na prvý polrok 2015. Štvrtá kontrola, ktorá tu je na strane číslo 13, to je kontrola stavu a vývoja dlhu mesta. Dal som si túto plánu kvôli tomu, že častokrát počúvam o zadlžení, o dlhu, o neviem čo všetko a častokrát tie údaje nie sú korektné a nevychádzajú z údajov mesta. Čiže to je jeden dôvod. Druhý dôvod je, že zákon o rozpočtových pravidlách ukladá hlavnému kontrolorovi, aby sledoval tú výšku dlhu. V prípade, že sa prekročí tá hranica, musím to oznámiť. Tá hranica je aktuálne 60%, to znamená toho dlhu, ktorý definuje zákon, tak prečítam, koľko to je, 60% bežným príjmom predchádzajúceho roka. Momentálne platí zákon, že tie hranice sa posúvajú, ale zase je prechodné dvojročné obdobie, kde vlastne ešte stále platí tých 60% a následne vlastne o 2 roky bude platiť to, že pokiaľ by bolo prekročených 50%, mesto musí príjmať opatrenia, aby sa dostalo pod 50%. Dokonca zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý bol prijatý, zaviedol vlastne aj sankcionovanie 5%, aby mesto prekročilo tú úverovú zadlženosť na 60%, ale zase je tam dvojročný odklad. Pod celkovou sumou dlhu obce sa na účely zákona o rozpočtových pravidlách 583 z roku 2004 rozumie suma záväzkov vyplývajúcich zo splácania istých návratných zdrojov financovania, záväzkov z investičných dodávateľských úverov a ručiteľských záväzkov obce. Veľký Šariš nemá ručiteľské záväzky a záväzky z investičných dodávateľských úverov, tak ako sú, tak tiež nevykazujeme. Čiže my máme vlastne len záväzky, poviem tak ináč povedané, z tej zostavky istín, ktoré tu sú, ale aj tu zákon pozná vlastne výnimky, ktoré sa nezapočítavajú. A to je štátne kontrolové výnimky, pokiaľ tie splátky, ktoré realizujeme, sú vlastne vyrovnané z nájmu, ktorý my vlastne berieme za prenájom, a to je kryté u nás, je tam nejaký rozdiel 2000, neviem, od 2 do 3000 eur. Takže nepatrí to do dlhovej služby, tento zostatok. Podobne, keby som mal postupovať, dokonca ani ten úver, ktorý je vo Všeobecnej úverovej banke na rekonštrukciu potovania, ten sa sám spláca. To znamená, je tam vlastne, tí nájomníci platia, je to zahrnuté, to znamená do odpisov. Čiže takisto, keď šiel ten istý princíp, tak tiež vlastne by sa nemusel spúšťať, ale nie je to tak, to znamená. A na strane 14-15 vlastne to uvádza tie zostatky tých istín, tých návratných zdrojov financovania a k 31.12. je to 414 000 eur. 414 000 k bežným príjmom predchádzajúceho rozpočtového roka tvorí 13,32%. Čiže hranica je aktuálna 60%. Tlak je na to, aby sa to dostalo pod 50%. Podľa rok starých údajov obce do štatistiky majú priemer tej zadlženosti okolo necelých 30%. Čiže my nedosahujeme ani polovicu priemeru obce to sú aj mesta sú viac zadlženejšie. Toho, čo má Slovensko. Čiže je to jeden z najlepších údajov, aké mesto Veľký Šariš má, keď sa aj, neviem, agentúra nejako zverejnila niektoré vlastne údaje a nejaký taký rebíček a bol sme tam, myslím, že druhý od konca.
Čiže len čerpala z niektorých údajov, ktoré neboli korektné a niektoré údaje sa nedali ani prečítať, pretože proste objektívne sa nedali dobre prečítať. Boli tam mimoriadne splátky, kontrakurentného úveru a tak ďalej, čiže nie všetko sa dalo. Čiže ešte raz opakujem, tá dlhová služba, čo sa týka mesta Veľký Šariš, je veľmi dobre a skutočne mesto je v dobrej kondícii. Nemáme žiadne nejaké problémy, čo sa tohto týka, toto chcem zdôrazniť. Možno, že bolo dobré aj to Veľkého Šarišťanom toto napísať, oprieť sa o fakty a nie nechať, písať občanov, alebo neviem, proste, kto nemá presné podklady. Druhá podmienka, ktorú zákon o rozpočtových pravidlách, čo sa týka tej dlhovej služby, vlastne vyžaduje, to znamená ročné splátky nesmú prekročiť 25% bežných príjmov. Tie ročné splátky u nás sú necelé 3%, 2,96%. Čiže takisto plníme aj ten dlhý ukazovateľ, čiže z môjho pohľadu táto kontrola vlastne nebola ukončená s nejakým nedostatkom, čiže nie je potrebné príjmať žiadne opatrenia, ale chcel som vás informovať, ja ste tu noví niektorí poslanci, ste vedeli, ako to je a som by som mal prehľad. Čiže ak máte teraz nejaké otázky k tým všetkým, ktoré som komentoval, som sa snažil skutočne prejsť, tak sa odpoviem. Prosím, nech sa páči, mám na rozpravu. Máme? Áno, páči pán Novotný. Zároveň je to napísané, že kontrolovaných oblastiach kontroly neboli zistené porušenie všeobecne záväzných právnych predpisov a v dôsledku toho sa správou úseku kontroly nevypracuje a nie je prijímať potrebné opatrenia. Na tej strane 15, áno? Na tej strane. Ale to sa týka tej dlhovej služby. Ostatní mesto Ako tak, no možno, že skúsim nejak veľmi z krátkosti. Každá kontrola je ukončená, to znamená, je správa. V správe sa môže kontrolovaný subjekt štandardne, to je to všade, to vždy vyjadrí. Následne je ukončená prejednávaním a spísaním zápisnice. Zápisnice sa určia termíny, do ktorých má kontrolovaný subjekt, pokiaľ je to na meste, mesto, pokiaľ je to niektorá organizácia, tak je to organizácia, má prijať opatrenia. To je prvá vec, prijať opatrenia, to je to ľahšie, prijať. Čo urobím? A následne je druhý termín, musí oznámiť plnenie týchto opatrení a oznámiť, aké uplatňujú vlastne nejaké opatrenia voči zodpovedným pracovníkom. Čiže to je druhý. Tu nám poviem, je tu viacero tých kontrol, je tu veľmi veľa toho, čiže to sme museli jednu za druhou tú kontrolu a čiže keď sa ku konkrétnej kontrole ma spýtate, tak vám budem reagovať za to, na ktorú konkrétnu sa pýtate. Lebo sú kontroly, ku ktorým boli prijaté opatrenia, niektoré neuplynuli termíny, čakám. Mesto má termín do 15. marca prijať opatrenia, to sa týka plánu kontroly činnosti za prvý polrok 2015 a jednej tej kontroly jednej kontroly, to je tá kontrola, ktorá sa skladá z tých 5 malých kontrol vlastne, tak poviem, tiež je tam myslím do 15. marca termín prijať opatrenia. Následne je tam ďalší termín splniť prijaté opatrenia do 34. Verejné obstarávanie, čo to je, tak tam, aké sa to, tam ste niečo dali na to, alebo aké sa následuje záver prijal z vášho zistenia? Moje zistenie je, ako ja som poukázal, že ktoré tam sú nedostatky a je tam vlastne znova termín 15. marec 2015 prijať opatrenia a 34. predložiť správu o splnení. To znamená, to je na štatutárov. V tomto prípade je to primátor mesta. Či primátor mesta je zodpovedný do zákona o finančnej kontrole kultúrnom audite 502 2001 prijať opatrenia. Vo celom merade, všetko, čo ste vytkli vlastne, tak je akože primátor? Nie, okrem tam, kde sú technické služby, tá prvá, tak tam je riaditeľ technických služby. Áno. Chcem spýtať, bude potom poslancom predĺžené následne nejaké, alebo nie je to už potom povinnosť predkladať poslancom správne o nejakých prijatých opatreniach, ako boli prijaté a tak ďalej? To, čo ste teraz povedali. Následná kontrola. Zase následuje... Či budeme vedieť potom, ako sa to... Následná kontrola. Tak, je to tu je vo Veľkom Šariši, ako poviem, ja som tu 6 rokov, je to veľmi ťažké, vám poviem, v tom spôsobe, že niekedy zavediem kolegom v iných mestách, že v
povie, že nájdem jednu, dve, tri chyby. Dvom, trom chybám sa ľahko príjmu opatrenia, sa ľahko splní. A ja tu niekedy mám problém, pozrite, aký to je materiál, koľko tam máte tých vecí. Ja mám problém doslova ukončiť tú správu, lebo to je nekonečný príbeh. Mám problém ukončiť, ja keď som technický služba, pozerám do 15 zákonných noriem. A viem, že ešte som všetko neobsiahol, aj keď som sa rozkrájal, nedá sa to. Čiže urobím, čo urobím, vidíte, tam množstvo, tam 22 opatrení. Verím, že všetko určite na 100% nie je to ani výk cieľ, aby všetko splnili naraz, ale určite by som chcel, aby sa tých 80-90% plnilo, aby sme výrazným krokom pokračovali. A to podobné aj v mestách, tie roky pozadu, veľmi ťažko mi to je, lebo ja robím kontrolu, príjmu sa opatrenia, oznámi sa mi, ale prejdem na ďalšiu kontrolu, znova tie isté chyby sa znova zopakujú. Ja to potom v tej správe, čo je tá 9.2, tu aj potom pripomínam, keď si pozriete tom vzadu, že za to ja nie som zodpovedný, to nie je moja úloha, ja nemám na to žiadne kompetencie, aby som ja mohol urobiť nejaké. Čiže to je vyslovene kompetencií primátora mesta? To je štatutárna danej organizácie, čiže na meste, za mesto je to primátor, za organizáciu, keď sú školy, je tam riaditeľ, keď sú technické služby, čiže každý musí vo svojej organizácii to riešiť. No, ako neviem, čím to je, keď stále vravíte, že sa to dookola opakuje, tak potom, ako je to možné? No, je to podľa toho. Ja vám poviem ako tak, ja som to tu uviedol písomne v tom ďalšom materiáli. Je to preto, lebo nie sú presne adresne stanovené zodpovedné osoby a nie sú častokrát voči nim vyvedené, áno, lebo opatrenia za zistené nedostatky. Viete, keď voči vám nie je nič vyvodené a keď to robíte znovu a znovu nič nie je, no tak ako nie je to na vás taký plán. Čiže môžeme nejako tým pádom a my ako zastupiteľstvo apelovať potom nejakým spôsobom aj povedzme na primátora, aby potom predkladal nejaké správy o vyvodených dôsledkoch alebo niečo takéto? Máte akékoľvek možnosti, keď sa rozhodnete a budete vytvárať ten tlak, vy proste by ste mali vytvárať tlak na tom, aby sa tie nedostatky odstranili. To znamená, akou formou ich príjmete, je na vás. Ale vytvárajte ten tlak, ja som rád, keď budete vytvárať. To znamená, žiadajte, príjmajte uznesenia, proste je na vás, aké príjmete, teraz vážiť tú formu, ale určite nie to len pomôže. Nepomôže, to znamená, mne to len pomáha. To znamená, že nie som sám, že mám oporu mestského zastupiteľstva, že to nie je kalendár. Takisto samozrejme aj občania, pokiaľ upozornia na niektoré veci, samozrejme na to posúvať ďalej, akože mnohé veci, lebo vidíte, samozpráva je taká široká, takýto špicelov, máme kontrolór, žiadno mesto nie je schopný ako skontrolovať všetky oblasti, všade sa dostať. Ty si len vyberá, preto sú tie plány kontrolné činnosti, preto sú tie nejaké uznesenia, takto to je aj daňové úrady, tiež majú svoje plány, tiež neskontrolujú každého daňovníka každý rok, nikde to tak nefunguje. Najvyšší kontrolný úrad tiež neskontroluje celý verejný sektor, každý rok na všade. Takto to je. Ja som na polovičný uvedomý. Koľko času strávim, keď si zoberiem tu predchádzajúce volebné obdobie, som nesúšil veľa času, lebo ja toto nemám zavedené. To je v podstate takisto čas, ktorý strávim tu na, to je v podstate mohli započítať tú vec. By bol to každý mesiac, ktorý mal zastupiteľstvo. Dobre, svedčí. Pokiaľ ide o tú kontrolu a tie proste odstranenie nedostatkov, myslím, že teraz momentálne máme celú spoluprácu s hlavným kontrolorom a že sme v dobrom kontakte. Tam, čo bola spomínaná tá otázka, prečo sa tie zrejmy diať, čo sa diali, tak ja som vlastne veľmi jednoznačne s pánom kontrolom, že taká hlavná príčina bola tá, že na mestskom úrade neboli vymedzené kompetencie a zodpovednosti. Čiže v podstate doslova do písmena sa tá zodpovednosť odsúvala jedného na druhého. Momentálne, a tým si vlastne plním aj jednu povedku, som mal do ďalšieho bodu, chcem vás oboznámiť ako teda poslancov. Od 1.3. vstupuje v platnosť nový organizačný poriadok mesta Šariš, kde tieto chyby sú už odstranené a dneska vlastne si môžete, dneska ešte nie, 1. na stránke mesta presne pozrieť to, na čo zodpovedá, aké má právomoci, aké má kompetencie a ktoré veci rieši. Čiže tam už nebude možné to, čo bolo doposiaľ, čo vytýkal aj kontrolór, že proste bolo ťažko nájsť vyníka. My toho vyníka teraz momentálne uvidíme okamžite. Prosím ešte ďalšie príspevky do diskuzie, alebo teda do rozpravy. To je prijaté, nejaké
hovorí, ako to bude riešiť konkrétne, nielen pustným napomenutím, alebo niečo v štýle tenkrát a delstvo, alebo tak niečo. To sú veci, ktoré proste, takto vám poviem, konečný poriadok nerieši, to nie je trestný poriadok. Konečný poriadok, ktorý vymedzuje. 4 roky sa tu na minulé 4 roky som tu aj nebol predtým. bavilo, že prečítalo sa a prečo sa ďalej. Ja som tu na 4 roky som tu nebol a platí zákonník práce v plnom rozsahu aj pre mestský úrad, čiže aj otázka sankciovania, neplňania si povinností platí v plnom rozsahu pre každého zamestnanca a ubezpečujem vás, že ja tieto veci budem sledovať veľmi korektne. Nechcel by som to tak, ako poviem určite, že môžu povedať, určite nechcem tak, že teraz ako poviem, že 4 roky, lebo mnohé, takisto, predchádzajúci pán primátor zdedil mnohé problémy, chcem povedať. Čiže nie je jednoduché sa s niektorými aj vysporiadať. Čiže to treba brať tak, čiže to nie je to otázka 4 rokov, hej. Dobre, samozrejme problémy sa budú a budú sa musieť riešiť, takže samozrejme sa nevyhýbame a takisto, ako som hovoril, má každý svoju zodpovednosť na úrade, mám ju aj ja. A vymedzenou aj v trestnom poriadku. Čiže aj ja som momentálne verejne kontrolovateľný k týmkoľvek z vás, aké povinnosti mám, aké mám zodpovednosti a ako si ich plniť. Môžeme ešte byť vlastne k tomu, čo ste vlastne nám tu predložili. Čiže môžeme nejakým spôsobom to my ako zastupiteľstvo povedzme zaviazať na následné ďalšie zastupiteľstvo, v ktorom opäť predložíte takúto správu, povedzme pána primátora, aby nám v takejto správe rovno predložil nejaké jeho prijaté opatrenia, aby sme si vedeli to nejako porovnať, alebo odvedieť. Ja ich musím predložiť do 15. pánu hlavnému kontrolorovi. Konkrétne na tento, myslím, do budúcna, hej, alebo povedzme ob ďalšie zastupiteľstvo. Povedzme na tieto dostaneme odpoveď po stanovených termínoch, hej? No, ako tie správy od hlavného kontrolora vlastne idú v prvom rade, keď sa ukončí plán. Čiže to je hneď najbližšie, to je samozrejme, teraz sa to bolo viac. Následne hlavný kontrolor vlastne dáva správu o kontrolnej činnosti. To je ten ďalší bod, ktorý nasleduje. Ono, že v tomto druhom bode, ten je raz za, u nás však ešte zaužívané sa to dáva dvakrát za rok, to znamená polročne sa dáva. To znamená, vždy vlastne aj si zhodnotím ten svoj plán kontrolnej činnosti a tam to vlastne uvádzam. Už neuvádzam presne, detálne, tak ako sú tie nedostatky v správach, lebo tie vždy podrobne dostanete, ale vlastne sú tam práve tam je to uvedené, to znamená, či boli, či neboli splnené a prijaté tie opatrenia. A pokiaľ tam bude chcieť sa niečo spýtať, tak vlastne o tom informovať. Čiže momentálne je ten režim tak, že dostanete raz za pol roka správu o kontrolnej činnosti, teraz zase tiež prešiel druhý pol rok, 2014, a v tom druhom bode správa o kontrolnej činnosti. Čiže pokiaľ tam neboli vyprijaté, tak myslím, že tu aj myslím, že to aj tu uvádzal som, že niektorí neboli prijaté, v tých správach neboli. Sú tu vlastne rozhodnutie aj z toho, že neboli prijaté opatrenia. Nebola doručená správa. Asi tak to ja myslím, že jedna vec je, preto je to hlavný kontrolor, ktorý proste má tú zodpovednosť kontrolovať. Nič vám nebráni ako poslancom na konkrétnu vec sa prispýtať, nikoho som nikdy v žiadnom prípade by neodmietol, ale myslím si, že by nebolo vhodné dublovať pozíciu kontrolora, ktorý keď tie opatrenia dal, tak tam ste počuli sami, že je povinnosťou tie opatrenia doložiť a nielen opatrenia, ale aj ich vykonanie. Takže tá spätná väzba tu je každopádne. Dobre, ale kľudne nie je problém, keď konkrétny problém vás bude zaujímať, prísť a dať si doložiť konkrétnu vec. Prosím, ďalší do rozpravy, pán Drábca, prosím. Som rád, že pán hlavný kontrolor nakoniec povedal, že veľa vecí ako bolo zdedených, lebo podľa tohoto materiálu vyzerá, že sme za 4 roky nič nerobili. Vedel by som dohľadovať preroz napríklad aj čo sa týka spotrebovaných mód a ďalších vecí, ako to bolo a ako sa to upravilo. Len keď povedzme v 2011 sme mali kontrolu z Najvyššieho kontrolného úradu, ktorí kontrolovali rok 2010 a bol z toho hotový román. A potom neviete, čo skôr ako robiť, tak sme postupne, všetko sa naraz nedalo, postupne sme mnohé veci ako odstraňovali a aj pozeráte, aj pri týchto veľa vecí je aj splnený. Pán hlavný kontrolor tiež ako konštatoval, že všetko naraz sa nedá. Jednoducho sa nedá. Tak ja myslím, že sme sa posunuli do úplne iných vod aj na tomto to by som chcel k tomu, aby to nebolo tak. Len posledné 4 roky tu bola veľké prepadlisko. Tak
Ďakujem. Ďalej sa hlasí do rozprávy ešte. Pán Demeter. Môžem ešte ja sa opýtať v tej správe číslo 3, kontrola zúčtovania PHR 2013. Ja som chcel opýtať na to opatrenie číslo 5, zmluva s firmou Bestwood & Charlotte, alebo Plus, SEO Prešov, o výpožičke, že ako dlho trvá tá výpožička. Tá zmluva bola ukončená, toto už je kontrola splnenia prijatých opatrení, to znamená, bola kontrola, kde som konštatoval niektoré nedostatky. Myslím, že to bolo 36. alebo 1.7. keď zastupiteľstva tam poboli v 2 dňoch, nejak tak závere, tam som podal správu. A v podstate aj na to, že tam bola tá kontrola, vlastne došlo vlastne aj ukončenie tejto zmluvy, to znamená, tá zmluva bola v podstate nejak presne, kedy tam bolo, ale bolo to neukončené. Nepokračovalo sa. A neviem, to sa jednalo iba auto, alebo aj tri? To sa jednalo o jedno auto. Jedno auto a aj auto bolo pre technické služby, alebo pre mesto slúžilo hlavne na vývoz materiálu na krak. Auto šoferovali naši zamestnanci alebo mesta? V mojich systéme to boli zamestnanci na dohodu, teraz neviem, či to bola dohoda o vykonaní práce alebo pracovné činnosti, ale na dohodu. A tam neviem, ako ma udrolo mi to do očí, prečo, za čo, jak, a našiel som si na výpise výkonného registra, že konateľom a spoločníkom je pán Vešenie, ale neviem, ja by som to chcel s primátor, pán Primári, chcem opýtať, že bola potreba, alebo prečo tú firmu a na čo? Teda bola potreba, tým, že technické služby predtým na to tieto veci zabezpečovali a v podstate nemali v tom čase s čím, tak preto sme ako využili, že sme tých ľudí mali aj na dohody, ako bolo povedané, ale ako náhle sa tie kontrole zistili ako nedostatky, tak som to celé postapoval. A nebol žiadny zisk na tom, bola len dohoda, že za spotrebovanú PHM bude na to jazdné mesto. Čiže žiadne iné platby, úhrady tam nebolo, len na základe spotrebovanú PHM. Plus ešte vyplátal tá dohodu. Ten dohoda bol, ten pán tu bol normálne zamestnaný ešte predtým, alebo na dohodu, to bolo len zhoda okolností, že vlastne keď bolo potrebné, tak jazdil pre ten dohodu. Lebo keď tak konštatujem z tej správy, tak vidím, že dosť veľa tu bolo aj takých nedostatkov, že pokiaľ viem, pán hlavný kontrolór je tu často, je aj na telefóne a nikdy nebol dôvod, že by vám neporadil, či je to možné, nie je možné. A by nevznikol taký výsledok, že sa niečo zatvorilo, čo ani nemalo byť. Ale samozrejme, že sme tieto veci konzultovali, áno, bolo, len hovorím, keď v praxi sa zistilo, že sú tam sa vykazujú ako nedostatky, tak som to celé skočil. S vykazovaním, ja som namietal, to bolo podstatou hlavnou, ako bolo vlastne, tam bolo vykazované kilometrovné boli tak, že nebol určený stav tachometra. A pre mňa to je absolútne nepriateľné, lebo to auto slúžilo, predpokladám, nie len pre naše, ale pre súkromné účely. To znamená, mal byť evidentne jednoznačne ten stav tachometra, jednoznačne tam musel byť a ten tam nebol. Toto mi vadilo, to bol pre mňa najvážnejší dôvod. Krem toho myslím, že tá zmluva bola zverejnená neskôr, ako bola podpísaná a ako sa užívala. Čiže to som namietal, myslím, že už na nejaké 2 mesiace tam bol posun, takže to bol to. Čiže hlavne ten stav tachometra sa tam neuvádzal, tým pádom sa to nedalo jednoznačne určiť, koľko sa jazdí pre mesto. Jazdilo sa do všetkých, kde sa aj tu po meste nielen nahradalo, ale tu po meste, čo trebalo rozviesť, tak sa rozviezli frontom. Dobre, prosím vás, ďalej, nech sa páči, pán Gála. Je tu napísané, že
stav nesplnený, naďalej potrebujeme ostatní. Ktorá strana to je? Strana 8. Ako nesúhlas kilometrov, priemerná spotreba je 15 a reálna 20. Či to stále trvá, alebo už je to odstranené? Vlastne sú tu skoro všetky auta mestského úradu, každý má nejaký. No, či to je odstranené, to ja vám teraz neviem povedať, ako či to je odstranené. Čiže mesto má k tejto kontrole prijať opatrenia v termíne, myslím, že to 15. marca. Čiže ja čakám za tým, že mesto príjme. Čiže ja vám to neviem teraz povedať, či sú splnené. Má prijať opatrenia a má oznámiť to splnenie, to znamená, že to je, že už sa robí tak, ako sa má. Máme podobné auto a proste také veci neexistuje zvyčajne. To musí byť proste každá jazda, kilometru. Ako náhle nesedí aj sladkomet, alebo spotreba je iná, tak ten dotyčný zamestnanec proti dnes na benzínku a to platí. Ten rozdiel oproti tej norme, ktorú má stanovenú. V podstate od 1.2. tento stav už minul. Tam proste naši musia platiť. Liter nesedí s normou, to platí 15 litrov, 15. Nikto sa s tým nechá. A kilometre musia byť, ale proste všetko tam je. Súhlasím s pánom Galom, že to isté je aj u nás jednoducho, pokiaľ je nejaká pracovná cesta, okamžite ide cestiak, podpisuje sa, čiže tam nie je možné, aby sa auto užilo bez súhlasu a bez vedomia a následného vyučovania kompetentnou osobou, čiže akékoľvek výjazdy bez cestiaku sú nepripustné. Keď sa stane taká nehoda, musí tam byť, je to služobné auto, tam neplnený postup, to dovoláte, prečo povoláte, prečo išiel tam, ušiel cesty. No asi nemali ste možno problém, taký, keď to príde, tak potom bude to iné. Takto môžeme dostúpiť, je to správa za minulý rok, opakujem znova, tento stav na meste neexistuje. Už neexistuje. Dobre, čo som chcel, že ten stav už proste nie. Tak nie je tu evidentné. To je za minulý rok správa. Môžem napríklad ten biely Hyundai, keď sme išli každý deň náhrať napríklad s pitnou vodou, všetko hore spotreba. A nikde nie to auto nejazdilo, jasné, že za 2 týždne robilo 20 litrov spotrebu. To bolo normálne, že auto bolo plne naložené naftou, pitnou vodou, cementom, vápnom, neviem čím. Išli sme 2 a 3 na kontrolu. Každý deň išlo auto hore náhrať. Viete spotrebu, pozrite, ide človek, keď idete hore a máte ten digitálny mat, tak to je 27-35 litrov spotreba. Nehovorím, že nemôže mať spotrebu. Môže mať spotrebu, ale predstavte si stav, keď tam nie je učil cesty, keď raz napíšete, že hra, ja si na tej nízkej dvojke, všetko sa dá, aj tu píše, že tu veci tam neboli. Je to že to sa týka tohto auta, hovorím. Nie, to je viac. Myslím, že to je trápne. Proste je to odstranené, povedal pán primátor, tak potom niečo je. Odstranené špecifické opatrenie, to čo chce spomenal v evidenciu, to už dneska funguje na... Do toho vidím teda tým. Takže uvidíme za mesiac, za 2, nejakým spôsobom to koniec potrebu. Dobre, ešte prosím vás, nejaký ďalší, chcem sa páči pán Lotý. Chcem vedel spomenúť, čoho sa týkali tie 4 faktúry ABC Krdíkov, ktoré boli do kontrolovného obdobia objednávané. Pane 9. Jasné. Krby ABC, to sú PC do rómskej osady, ktoré boli bolo urobené presne tu všetko s tým, že tam to bolo kusov toho piva, že takto. Firma Glor to robili nám za materiál priame náklady bez zisku, bez všetkého. To je tá plošina okolo automatu, kde ten automat ako slúži ľuďom. Čo sa týka pána Sredňáka, áno, pokiaľ sme robili na osvetlenie aj v škole a prešli sme cez projekt, kde sa tie merače rýchlosti dali, tak firma nám z výstavných týchto predala veľmi výhodne LED svetla. A tieto sme tam zabudovali, tak sme to brali akože súčasť do školy, lebo v podstate v školskom areáli sú tieto veci. A čo sa týka pána Gereka, tak tam bolo robené ešte niekedy v roku 2012
keď túto ulicu doktora Lešťáka, tam je tiež, by som povedal, bezkonkurenčná cena. To nič nemôže, vieš, na tom fakte, že tam mohli byť prítomní poslanci a že to malo byť verejné obstarávanie. V roku 2012 ty povedal, tam nebolo. Čo nebolo? Tak podľa toho pána Gerega ešte to nebolo, lebo toto v 2013. Že dal faktúru až 2014 to že traja poslanci za poslanecké kluby. Akým spôsobom je to ošetrené, keď kluby v podstate nemáme? Čiže ako sa učia tí poslanci, kto sú tí poslanci, sme noví poslanci, ako sa toto bude... Zatiaľ to registrujem, keď si spomínate, ja som vám ponúkal vytvorenie klubov, nechceli ste pri tom stretnutí, zatiaľ to riešime takým spôsobom, ako aj teraz pri tvorbe vývody tohto komisie ďalej, že vždycky dávam alebo navrhujem poslancov tak ako neformálnych klubov, čiže tam je vždy zastúpený nezávislý, je tam zastúpený do skupiny Smer a do skupiny SDKU, Sieť a tak ďalej. Takže snaha je taká, aby tam boli zastúpené všetky tie zastúpené skupiny, ktoré máme v našom parlamente. Keď to zovšeobecním, takže to je vždy úleží na to vybrať poslancov. Nie, oslovujeme. Tak to fungovalo to v praxi, tak vám to hovorím, že sme prezvonili všetkých poslancov, kto môže prísť. Ale niekedy naozaj bol problém, aby sa tí traja poslanci ako zišli. Čiže teraz vlastne akým spôsobom sa to bude? Sa to robí takým spôsobom. Dokonca bolo nejaké... Sa zúčastnili niektorí poslanci, myslím, takéhoto vyberovania, ne? Neviem, ako ja osobne som ešte nebola oslovena, čiže preto sa pýtam, aké je výberové kritérium pre toho poslanca, kto sa môže zúčastniť. Som nevedela zatiaľ o žiadnej takejto faktúre, alebo teda respektíve úmyslom niečo obstarávať nad 3 000 eur, čiže preto sa pýtam. No, zatiaľ sme sa snažili vnúsiť, my vlastne jedno obstarávanie. To bolo teraz, to je podľa zákona, ak nemôžeme vyšiť do zákona. Keď je verejné obstarávanie podľa zákona, to je troška iné. To je obstarávanie, kde poviem tak, je to voľnejšie, to znamená, že zákon o verejnom obstarávaní definuje práve ten, tam mal odvolávku na paragraf 9 to znamená, že náklady musia byť primerané kvality a ceny. Zohľadňuje sa len cena a primeraná kvalita. Čiže len toto vlastne. Každopádne som stokladal, že to je primerané. Každopádne môžeme oslovovať vždycky predsedov komisí, tam sú tie hranice. hlavne komisí, ktoré proste majú tej obstarávanej veci najbližšie. Dobre, ešte niečo prosím vás. Pokiaľ nie... K tomu len proste neviem, či to je uznesenie mestského zastupiteľstva, ale potom je to nejaké pre mňa nevykonateľné, hej, keď raz sa tam zúčastnia traja poslanci za poslanecké kluby nemáme, čiže potom je žiaduce nejakým spôsobom prijať nové uznesenie, aby sme si potom vymienili aj túto skutočnosť. Čiže v tomto prípade je tu nejasné. Súhlasím s vami a znova pripomínam, že ďalším krokom, ktorý chceme robiť, je práve novelizácia všetkých týchto noriem, ktoré tu máme, ktoré sú zastaralé. Čiže ja vám v priebehu mesiaca marca dám k dispozícii práve stanoviska jak našeho právnika, tak aj pána kontrolora, ktoré dokumenty sú už zastaralé, treba aj nejakým spôsobom upraviť a verím tomu, že potom spravíme krok dopredu. Takže toto som už myslím, že to pani poprúkrát. Tak ešte doplním. Toto uznesenie, ktoré bolo prijaté, to je môj názor, čo ja teraz poviem. Zákon nevyžaduje, aby niečo také bolo v bok, čiže to je náviek, to len naša vnútorná nejaká organizácia. Ja si myslím, že bolo prijaté kvôli tomu, že bolo aj v predchádzajúcich tých rokoch kvôli čerpania rozpočtu, ktoré šli mimo rozpočet. Ani ja som o nich nevedel, nemusel, a tým pádom vlastne nejaký bol tlak troška na to, aby vlastne boli stiahnuté hlavne kontrolór do diania a poslanci. Čiže preto bolo podľa mňa prijaté takéto uznesenie. Čiže nie je nutné, aby bolo takéto uznesenie, to ničoho nevyplýva. To je len proste tak, ako fungovalo mestské zastupiteľstvo vzájomne a
ako sa možno, že prekračoval niekedy kompetencie, možno, že primátor prekročil svoju kompetenciu vo vzťahu k rozpočtu, tak následne oni mestské zastupiteľstvo prijímalo nejaké uznesenia, ktoré slušne verím, že aj komplikujú život, zase na druhej strane. No tak to je tak. Dobre. Stačí? A ešte niekde čo mám? Pokiaľ nie, tak prosím návod uznesenia. Zastupiteľstvo Veľkom Šariši vedie na vedomie správu rozpočtov kontroly hlavného kontrolóra mesta a zaväzuje primátora mesta informovať o stave prijatých opatrení na najbližšom riadnom mestskom zastupiteľstve. Prosím, kto má nejaké doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať za to uznesenie, kto súhlasí, nedvihne ruku. Jednomyselne ďakujem. Takže môžeme prejsť na ďalší bod. 9.2. Zase zmysel zákona o obecnom zriadení hlavných kontrolór je povinný predložiť minimálne najmenej raz ročne správu o kontrolnej činnosti. Vo Veľkom Šariši bolo zaužívané, ja som to tiež nezmenil, že správa sa predkladá polročne, to znamená, teraz je predkladaná správa za druhý polrok 2014. To znamená, sú tu rozvedené povinnosti, ktoré vyplývajú zo zákona, to znamená, či už je to stanoviska k rozpočtom alebo návrhu rozpočtov, k záverečnému účtu, je tu kontrola vykonania prijatých uznesení, správu, predloženie plánu kontrolnej činnosti, predkladanie, pôjde 1.4, predkladanie správ výsledkov kontroly, tak ako ste to mali dnes predložené, 1.5, predkladanie správy o kontrolnej činnosti, to je práve tento aktuálny bod, ktorý preberáme, následne bodmi 2.1, 2 až 2.6 vlastne sú rekapitulované jednotlivé konkrétne kontroly vykonávané počas druhého polroka 2014. Nie sú tu už rozvádzané konkrétne nejaké kontrolné zistenia, lebo tie sú vždy v konkrétnych správach z vykonaných kontrol. Čiže práve tu nám vlastne sa zameriava na to, že či boli, či neboli prijaté opatrenia, to, čo ste sa vlastne možno pýtali v predchádzajúcom bode. Ďakujem. Možno, že ja len v závere som tu upozornil práve na to, že v kompetencii hlavného kontrolóra nie je prijímať opatrenia na odstránenie kontrol zistených nedostatkov, skúmať príčiny vzniku týchto nedostatkov a vyvodzovať zodpovednosť za zistené nedostatky voči zodpovedným zamestnancom. Tieto úkony sú výhradne a jednoznačne v kompetencii štatutárneho orgánu. Čiže toto som to tu napísal, lebo mnohí ste to aj noví a musíte si uvedomiť, že toto musí znova urobiť štatutárny orgán, čiže primátor za mesto, v organizácii príslušných riaditeľov. Znova tu uvádzam ešte aj ďalšie pripomienky, ktoré mám. V závere to ešte upozorňujem aj na vlastne ten rozpočet udeľovaný tých cien v závere roka, nebol udržaný zákon o obecnom zriadení, nariadenie mesta ani štátu, lebo udeľovať mestské vyznamenania ceny je vyhradené mestskému zastupiteľstvu. Tak ako je to dobré, ale pozrite som teraz Prešov dal výzvu, aby občania, každý môže vlastne predkladať návrh na vyznamenania ocen. Prešov teraz má na stránke výzvu, aby každý vlastne predkladal koho chce. Čiže takto to má fungovať. To znamená, má sa to predložiť, má sa postupovať teda nariadenie, ktoré máme. No, ak môžem sa konkrétne si tejto problematike ozvať, tak žiadne udeľovania cien neboli, lebo ja som, tak som dal poslancom ďakovný list, tak som dal nie ďakovný list, ale plaketu tým, ktorí čosi ako robili, bez toho, aby nejak mesto obťažovali a jednoducho, ako dali sme im tam, povedzme, knihu veršov, ktoré, povedzme, poslanci dostali tiež, tak aj tú knihu pána Rodáka, ktorú máme neviem koľko, ešte, a už v podstate sú ako rozdané, tak ani jedno z ocenení, aby ste vedeli, že celý mesta, ktorý zastupiteľstvo rozhoduje, je čestné občianstvo mesta,
Tam je k tomu vecné ocenenie do 5000 korún, bude treba aj do toho prašiť. Potom je cena mesta, kde je 3000 korún za už hotovosti ako vyplatené a verejné uznanie. Ani jedno z týchto troch to nebolo. Ja som dával ďakovné listy a poďakovanie za prácu. Keď si človek pozrie do Košaričan, tak všade uvidíme, že ocenenie mesta. A ja neviem na základe čoho, lebo vlastne tiež sú na ako, každý má nejakú kompetenciu. Aj primátor má len kompetencie, ktoré má, čiže to znamená, keď my máme takéto nariadenie, na čo sa týka oceňovania, tak myslím, že treba postupovať podľa tohto nariadenia. Nemôžem proste si nejaké postupy vymýšľať, ktoré nie sú niekde. Čiže ja len chcem dať, ako ja nie som proti tým, ani týmto ľuďom, alebo proste vôbec, aj vôbec som. Je to veľmi dobré, že sa ocenili a to, že sa vyzdvihli niektorí ľudia, ktorí robia prínos pre mesto. Len chcem, aby ten postupný proces, keď je to raz vyhradené mestskému zastupiteľstvu ceny, proste to je zákonné, tak ako to treba rešpektovať a treba z toho vychádzať, lebo potom si neviem, čo to vlastne bolo za udeľovanie, ja tomu nerozumiem, poviem, ale pre mňa, ak to tak nebolo, verím, ale pre mňa, ja som to pochopil tak, že sú to ceny, udeľovali primátor mesta a ja také nepoznám podľa čo. Opakujem ešte raz, môžeme to brať ako prestupeň na ďalšie ocenenie mesta, lebo oceniť, dať, ja neviem, verejné uznanie, alebo cenu mesta, alebo čestné občianstvo 17 ľuďom je nonsens. Nemôžeme ocenenia mesta takýmto spôsobom celého mesta. Iná vec je, že v rámci, ako povedeme, tak, treba keď dorastenci Kolkári boli majstrami ako republiky, tak som ich prijal, jak som prijal každý deň, tak tiež sme im dali nejakú tú knihu, alebo nejaké také, tak toto isté bolo aj v tých len trošku väčšom rozmere, aby sme tých ľudí podchytili a aby ďalej bez nároku na odmeny, na všeličo možné, aby pre toto mesto čo si robili. A toto je napríklad aj poukázanie na to, že treba porozmýšľať, že ktorý žijeme za aké cenu mesta v budúcnosti a dali. Dobre. Nech sa páči. Ja by som to plán kontrolnej činnosti, keď sme sa bavili o tých 105 výdavkoch a plán kontrola, ktoré sú zahrnúť možnosti bežných výdavkov sledovania za 10 rokov. A možno aj sledovanie vývoja na najvyššie obdobie. Štatistika. Štatisticky, áno. Pre mňa to tiež nie je jednoduché, lebo nie všetko, ako poviem, ja nemám všetky údaje priamo v počítači, alebo pre mňa je to náročnejšia úloha. Ja netrafím len textové, čiže je to skôr... Ešte vám poviem ináč, keď dovolíte, je to ešte maličký problém. Tiežto evidencia a účtovníctvo v Šariši funguje od roku 2008 a 2009. Čiže 10 rokov za to nemôžem ani ísť. Máme ešte sa za rok 2006, je to tak hlavne, že by sa vrátiť a zrekonštruovať. Momentálne bolo, že účtovníctvo v Šariši bolo rekonštruované v roku 2008 a 2009. Spätne aj my momentálne patráme po niektorých položkách, ktoré pozitera vyžetli a nevie sa kým dopracovať. Ja mám rozpočty za rok 2006, 7-8. A to si iba rozpočty? Rozpočty ja mám. Toto mám, ale ešte raz to je. Moja úloha je vykonať kontrolnú činnosť, to znamená, je to kontrolná činnosť, toto je skôr nejaká štatistika, nejaká analýza. Myslím, že toto neprislúcha priamo mne. Ja splním riešenie, ale nemyslím si, že budú ako takto. Je to skôr analýza, ktorá nepatrí na vykonanie hlavnej kontroly. Tu je v podstate nejaká štatistika, ktorá vysledovať a zistiť, že nie je to kontrola. Neviem si predstaviť, lebo ja môžem postupovať v mysle osobitného zákona, ktorým je zákon o finančnej kontrole a tam vlastne oznámim kontrolu. A vlastne toto je štatistika, ešte raz, neviem, jak to teraz momentálne pomenovať. Možno robiť dve veci. Jednu vec je, že aj túto štatistiku môžu spracovať nejakého. Miesto takú štatistiku spracovať nemôže. Ale aby som dokončil, môžeme sa začať sledovať tie veľké peniaze. Samozrejme, že to je jedna vec, ktorú môžeme robiť. Áno. Odmutne napríklad, alebo za posledné 2 roky sa to dá zrekonštruovať, takže povedzme začať to sledovať a sledovať ten stav
Toto vieme určite. Určite nikto nechce, aby sme robili nemožné. Chceme sa dať možno a urobiť. Dobre, tak vám poviem, ako hovorí pán Čípa, je to štatistika. My štatisticky žiadny prvok na úrade nemáme, čiže úrad je schopný poskytnúť tieto materiály 2 roky dozadu, ktoré sú uložené v archíve už. A pokiaľ zastupiteľstvo má štatistika, má peniaze na štatistika, proste nezávislého, není problém. Ale momentálne v rámci úradu, keď sa podívate do dnešného poriadku, neexistuje funkcia štatistika a my musíme riešiť veci, ktoré máme pre. Ja som momentálne chcel tiež spraviť nejakú štatistiku a som s tým veľmi rýchlo skončil, lebo proste ja nemôžem vybrať teraz ekonomku, že bude pol roka sedieť a hľadať staré faktúry, lebo to není iba to, že my sme vám schopní doložiť rozpočty, ako hovorí aj pán Lučík. Ale to rozpočet vám nedáva nič. Rozpočet je to, čo bolo schválené na počiatku a pokiaľ nemáte spravené záverečné účtovanie, tak nemáte žiadnu štatistiku. To sú proste len hromada nepresných čísel. Takže keď chceme robiť štatistiku, tak môžeme povedať štatistický úrad, alebo odborníka štatistu, nezávislého auditora, ktorý vám to spraví. Pán to smerujem k tomu, aby sme sledovali tie výdavky. Nehovorím, že máme niečo, čo budeme zadotení zbytočne. Ja preto vám hovorím, že pri sledovaní úradu. Tak, ja vám hovorím, myslím si, že keď dáte verejný prístup na to, že takéto evidencie začnete viesť a štatistiku od teraz, tak si myslím, že to nepostačí. Netreba prístup, to je normálne moja povinnosť. Takže tam to je normálne, ja viem, že od 2. januára počnúc, tieto veci to nemôžete žiadať. Dobre, pán primátor, verím to ako verím prístup. Ďakujem. Prosím. Ďalej. Ja myslím, že môžeme túto diskusiu uzavrieť, takže poprosím o návrh uznesenia. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Veľkom Kališi bez nevedomej správy o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta za druhý pol rok 2014. Ďakujem. Sú nejaké pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať do súhlasu takýmto návrhom uznesenia. Jednohlasne ďakujem. Takže prejdeme k bodu číslo 10. Ďalším bodom sú interpelácie. Písomne neboli podané žiadne interpelácie, preto sa pýtam teda pánov poslancov, pokiaľ sú nejaké interpelácie v tomto bode. Pokiaľ nie sú, a prosím pán Štrávna. Ja by som sa chcel spýtať, ako dopravný podnik mesta Prešova uzavrel rok 2014, či už skončil nejakým prebytkom, alebo sú ešte ďalšie peniaze, lebo toto, čo navrhli zvýšenie už záloh na tento rok, tak by napovedalo tomu, že počítajú, že skončia s takou stratou, že toto všetko to nestačilo. No a zaujímavé je to, že ceny nafty sa ako nemenili, takže ani nie je dôvod na to, aby bolo. Takže ma zaujíma, či ako to uzavrú dopravný podnik. A čo sa tu deje, či ste nejaké už jednania so všetkými starostami, ktorí sú zainvestovaní, by ste absolvovali, alebo No, konkrétne odpoveď nemám, čiže budem si spracovať písomne, ale predbežne aká informácia. Správu nemáme, ak to skončil podnik, momentálne prebieha prvé rokovanie na úrovni nových starostov a primátorov na Ľudské. Boli prísľuby aj z nového vedenia podniku, že tieto veci dostaneme, čiže teraz momentálne nie som schopný tento zástup povedať. Najdem tu písomne a my to si potom odečíme, ako to stále. No, teraz povedať pozrobené svoje histórie. Dobre, prosím vás, rokujeme 2 hodiny. Ja navrhujem 10-minútovú prestávku, jednak sa mohol čerstviť, prípadne trošku prevetrá a my musíme dať dohromady techniku. Súhlasíte a poslanci s prestávkou 10 minút, tak prosím vás, 10 minút prestávka.